Ale to všetko, to nemalo chuť. Tie krevetky, to boli také malé linké a tie mušle, tak to ja nejem, ale to je jedno. Ja som nechytila z toho nejakú chuť, ktorá sa mi veľmi páčila. Ona má dobrý vkus a vždycky som si myslela, že takíto ľudia musia aj veľmi dobre variť. Ale to nebolo. Nori, prepáč, ale je to. Variť viem, ale piec neviem. Takéto skôr, také. Na oko bolo veľmi krásne. To by som povedala, to stála ako jednička tam, tenuli lilinke. Ja som bola úplne vyvalená, že oni tak dobre hodnotili. Keby som mala hodnotiť, tak by som dala len 2. To je škoda, pretože všetko preto hovorilo, že to bude perfektný večer. Dum, jak sa mi líbí, Ježiš, hneď sa nasťahujem s mojou mačkou, s mojím manželom, s mojím nábytkom. Len neviem, či to je doma, alebo to je že ako kvázi chata. Takže my už môžeme papať. Tak my sme hladní, my sme hladní, máme hlad. Už som tady. Pozri, ona nepiekla šalát, ona sa presviekala tak dlho. To je jedno, ja to poviem rada, lebo hovacky dobre vyzerám, vieš, tak ja to poviem rada. Musím povedať, ja som prekvapená. Je to taká krásna osoba, ktorá je štihlučka, čierna, moderná. A v živote by ma nenapadlo, že ona vie robiť šnicle. Pozrite, babi, to je Taliansko. Pozri, Taliansko. Doli je najštihlejšia z nás, teda nechcem vás zoraziť, babi. Pozri, aký lízok má. To je pol Nemecka. A najväčšia baba, ale malé Taliansko. Čo mi chutnalo, to boli určite tie šnicle. Boli veľmi dobré a ja som si vybrala také tenučké. Ja ľúbim tenučké mezinko. Tie. Môžeš očakávať od jednej mladej kočky, že je 100% perfektná domáca pani a fantasticky varí. Uvarila to výborne na jej vek. Ale veľmi dobré. Tak nič neviem. Norika má temperament. Rozumieš? A jej to vybuchla. Proste sopka vybuchla. Jedlo bolo studené. To, čo malo byť studené, bolo studené. A to, čo malo byť studené, bolo teplé. A vlastne bylo suché, ale víno ne. Keďže som Eva, mala by som si zobrať jablčko, ale tam není, že? Nie je to zovoc. Tam hruštička. Hruštička, dobre. Vynadívat na krásy naší metropole. Každou volnou chvilku věnuje procházkám Prahou. A přestože se Prahou prochází sama, tak úplně sama. Vlastně ani není. Tak to sú moji Slováci. Ja by som vás chcela dať všetkých do televízie. Praha je pre mňa, by som povedala, z tých socialistických krajín Paríž. Strašne krásne. Môžem povedať, že Mníchov až taký šarm nemá. Mníchov je o mnoho menší. Strašne veľa ponúk po tom programe, čo som robila naposledy, sa zase tak otvorili znovu dvere. Koncertov mám strašne veľa. Dostala som ponuku na musical, čo veľmi rozmýšľam, či to spravím, lebo predsa v mojom veku 2,5 hodiny na pódiu stáť v jednom kuse je dosť veľa. Ivetka je v tom a ja neviem, kto máme niekde nejakého potkana, ktorý niečo asi donáša. Neviem, jak sa v češtine potkan povie. Kšič. Srdiečko, to není lietadlo, poď sem. Čo ma zaujalo? No, na každý pád to absolútne to posledné. Tento ohňostroj, tento človek, ktorý miesto vína pil niečo, čo potom horelo. Tak ja si dám ešte 2 deci bieleho vinka. Řecí vývar s domácimi nudlemi. Nič zvláštne. OK, chudinka kuriatko. Polevka je tak, takisto sa nenahnevam, pretože pôjdeš do určitého obchodu, ktorý sa volá a kúpiš za 80 centov. Pardon, vy máte koruny a neviem čo. To druhé, tie drobné penny. Moja zlata, kde máš nejaké nápady? Nové brambory rastú same od seba, zapekané kuracie mäso. Čiže najprv to kuriatko zoberieme na polievku, potom ju zoberieme tam. Včera sme mali kuriatka tiež. OK, ja milujem biele mäso. OK, ale hudri mohlo tiež byť. Kde pak je Dolino? Tak ona má tu priateľa. A ja jeho hovacky zavidím. Akademická polhodinka. Život je boj. Ahoj. Doli, no, toto mi raz ostalo, sa mi to zapichlo do mandle. Ja viem, to ja som skoro zomrela. Toto je môj Nora, to je môj manažer. Len aby ste v ňom môj noťu počuli. Nielen Doli má frajera a ja. A že když se nedělají, že nemají tak... A zrazu otvorí nám Brad Pitt a Angelina Jolie. Nepozvali ste nás na kavičku? No to sme nepozvali teda. Tak ideme. OK. Vôbec chcete? Komu jdete? Bicykel, to je váš bicykel? Ježišmaria, vy ten šlak všichni dneska. To je možno, že Ivitka nedojde. Lebo ona stále strašne veľa robí. A co ona dělá vůbec? Ja som ešte neslyšela. Problémy. Patrí tam samozrejme aj koniak, ten nemáme, ale ten si domyslíme. A ja som nedostala ani jednu? OK, tak idem von.
prevčerom, Evitka, mali sme someliera. Máme aj my. Samé somer kvety. Kolenačkové. Ale to je jedno. Poznáte kolenačkové víno? Kolenačkové víno je také, keď sused ti zavolá, prídi na moje domáce víno, tak ideš radšej po kolenách, pod tým oblokom, aby ťa nevidel, aby ťa nepozval. Lebo tie kolenačkové vína sú strašné. Áno, jo zo zahrady, čo môj. Proč jste dala to auto? Jede mašinka, la, kožinka. To, čo robila Doli, chutí, lebo ja to poznám a ja to robím sama. Mne to nechutilo na začiatku, som mi povedala, tá polivka je strašne kyslá. Come baby, light my fire. Oh, come on baby, light my fire. No tá krava práve kričí, nie? Tú bagetu. Áno, hneď, hopla, hneď pôjde. A babo bude, že Evitka nám zaspieva jej 3 nové hity. Čo keď to chytíš, ja to viem lepšie robiť. Dobre, moja? No, Tak počkej, ja to vemu. Češko, nevadí, sadni si, vyzeráš krajšie, keď sedíš. Ještě, že tam je prášek, že tam jsou Ečka. Mě to vadí. Já to jsem jela sem, tak jsem objímala stromy v lese. Neblázni. A všetky? Prostě nepořádek a... Zase prišla neskôr, zase mala nejak extrovky. Možno, že je naozaj taká hviezda tu v Prahe, že čo si ja vôbec neuvedomujem, pretože každý jeden z nás, kto tu je hviezda sama o sebe. Ja by som ťa prvá vyhodila z kuchyne, srdiečko, rozumieš? Ale daj šesku, nám je to tak jedno. Prišli sa neskoro, kecáš blbosti, ukáž tú šesku a vypadni. Lebo ja už mám toho pokrkičko. Ukáž tie 2 body a vypadni. Jaké 2 body? Hlavne s tebou, vieš? Hlavne s tebou. My ťa tak ľúbime. To je super.